Toto inštruktážne video ukáže, ako postupovať pri internetovej objednávke. Rozlíšujeme objednávateľa, to jest osobu, ktorá aplikáciu Poznámky objedná a zaplatí. Objednávateľ sa môže zaregistrovať, ale nie je to nevyhnutne nutné. V prvom kroku objednávateľ napíše údaje o sebe. Po vyplnení fakturačných údajov môže objednávateľ určiť poštovú adresu. Pokiaľ je zhodná, stačí zaškrtnúť toto políčko a poštová adresa sa určí automaticky. Pokiaľ objednávateľ zadá inú, bude iná. Je nutné zaškrtnúť súhlas so spracovaním údajov a pokiaľ máte zľavový kupón, uveďte číselný kód sem. Skontrolujte údaje a stlačte tlačidlo Výber licencie. V druhom kroku objednávateľ určí, na akú spoločnosť bude licenčný súbor viazaný. Každá licencia je viazaná na konkrétnu spoločnosť alebo fyzickú osobu, pre ktorú sú poznámky určené. Môžu to byť údaje jednak objednávateľa, ale rovnako môže objednávateľ kúpiť poznámky pre niekoho iného. Po vyplnení a kontrole údajov o subjekte, ktorému sú poznámky určené, stlačte tlačidlo Pridať licenciu. Pokiaľ máte v úmysle kúpiť ďalšiu licenciu na ďalší subjekt, napíšte údaje ďalšieho subjektu. Predpokladajme, že máte záujem o 2 licencie. Po vyplnení údajov o druhom subjekte opäť stlačte tlačidlo Pridať licenciu. Pokiaľ nemáte v úmysle pridávať ďalšie licencie, stlačte tlačidlo Rekapitulácia a potvrdenie. Po stlačení tlačidla Rekapitulácia a potvrdenie sa dostávate k finálnemu kroku objednávky. Na objednávke si môžete skontrolovať všetky zadané údaje a pokiaľ ste so všetkými údajmi spokojní, stlačte tlačidlo Potvrdzujem a záväzne objednávam. Mali by ste dostať potvrdzujúci mail s informáciou o vašej objednávke a údajmi potrebnými pre realizáciu platby. Objednávku s informáciou si môžete vytlačiť i tu, kliknutím na túto linku. Po úhrade vám licenčný súbor pošleme mailom. Pokiaľ je licenčných súborov viac, zvykneme ich napaliť na CD a doručiť poštou. Pokiaľ máte otázku, neváhajte nás kontaktovať.